Ľudia, vás vítam u nového videa. V dnešnom videu si zahráme Brawl Stars spolu s Bibi. Je to úplne môj nový brawler. Práve teraz mi padol, čiže si s ním ideme zahrať. OK, máme tu takú česku. Ja moc dobre hrať Brawl Stars neviem, hej, to by som chcel podotknúť. Ale dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. A keď áno, tak zanechajte na tomto videu like, odber a kľudne aj taký komentár. Aha, tu sa dvaja navzájom zabili. Idem si po PowerPointy. Fakt by som chcel podotknúť, že ja vážne neviem hrať s Bibi ani takto Brawl Stars. Ja som fakt v Brawl Stars zlý, nejde mi to. Ale práve teraz som na ranku 1, čiže akože hrám proti botom. Malo by mi to ísť, nie? Aha, tu sú 4 české, idem je zničiť. Rosa? Nie, Rosa nepôjde za mnou. Zničím rýchlo túto česku a zdrhám. Nie, nebudem bojko, idem za ňou. Joj, ahoj Rosa, čauko. No kde je ten posledný? Kde? Haló, ukážeš sa mi? Ahoj, Piper. Yes, aspoň, že ju to trafilo. Ja som myslela, že ju to ani netrafí. No a dobre, vyhrali sme prvú hru. Jej! Ideme hneď na druhú hru. Počkať, sem máme Star Drop. Čo nám padne? Rare. Tak ako vždy, ideme na druhú hru. Nebudem to kecávať. Na druhú hru. OK. Tuto hru by som tiež mohol vyhrať, keďže som na Janku 1 a hrám proti botom. No, dobre. Idem si po takú česku. OK, tam hore vidím Jackinu. Sem vidím dole Broka. Aspoň si zoberiem tento PowerPoint. Broka zabijeme. Jasné. Tuto česku tiež zabijeme. A ideme za tou Jackinou. No, dúfam, že niekto nevyfajti, ale nezobral si PowerPoint. OK, tak to vyfajtil a zabral si ho. Dobre, je tu štelina, ale ešte, že nehrám na takom vysokom ranku, lebo to ku mne prišla a normálne by ma takto odstrelila. A dobre, toto bol bas dole. OK, čo by som teraz mohol urobiť? Tuto zničím tieto česky. Ale kde sú zase tí hráči všetci? Aha, my už hráme iba showdown. To som vôbec nevedel. Aha, tam je Byron. On vstúpil do bomby. A už je dole. Ďalšia hra. Win. Ide to takto za sebou. Win. Ideme si otvoriť Star Drop, ľudia. No, čo tam bude? Jasné, Dorima. OK, aha. Čo mi tam svieti? Dačo nové? Aha, to je taká Lumi. Ideme si ju vyskúšať, viete čo. Ja nechcem urobiť chyby, čiže chcem si ju vyskúšať. Ako má ultinu? Ty kokos, to je dosť Oh my gosh. Wow, tak to berem. Na 100% to berem. Switchujem si ju za Ember. To nemôžem. To si ju musím switchnúť za Ember. No ale na Ember mám iba toľko a ja ju chcem. Ale aj tak si to switchnem. Práve chcem si to switchnúť, čiže to bude mať. Áno, mám Lumi! Ideme si ju poriadne vyupgradeovať a ideme s ňou zahrať ďalšiu hru. OK, zaplatím. ideme zahrať s Lumi. OK, ďalšia hra, zase proti botom, pretože mám rank 1, práve teraz som si ju na ňu zarobil. No nie zarobil, práve teraz som si ju kúpil. Ľudia, a chcel by som s vami v nejakom ďalšom videu pušnúť rankedy. Pretože ja nemám žiadny rank a proste chcel by som mať takéto pozadíčko za sebou. Veď to viete. Dobre, zničil som túto čestku a idem dole. Idem dole za nimi, za hráčmi takými. OK, ďalšia hra. Zase proti botom, pretože mám rank 1 a proste chcel by som mať takéto pozadíčko za sebou. Veď to viete. Dobre, zničil som túto čestku a idem dole. Idem dole za nimi, za hráčmi takými. OK, ďalšia hra. Zase proti botom, pretože mám rank 1 a proste chcel by som mať takéto pozadíčko za sebou.
OK. Čo by som mohol zrobiť? Aha, tam je 8 bit. Ale tento brawler je fakt dobrý. Hej. Ja som urobil chybu na mojich vedľajších účtoch. Ja som mala iné účty. Tam som urobil chybu, že som si tých brawlerov nevyskúšal a potom som toho ľutoval, že som si ich vymenil za takých lepších brawlerov. Ale teraz som neurobil tú chybu a vyskúšal som si. OK, tam je Shelina, dáme na ňu ultinu. Yes, dáme na ňu ultinu. No nedáme, jak sa zabila? Aha, tam je ten Meeplečík, kto to je? Prečo nemôžem? Aha. Už mi to doplo, pretože som nemal naboje. No dobre, poď. Musím ho zabiť. Nie! Zomrel som. Nevadí, ľudia. Ale aspoň plus 8 poháríkov. To nikoho nezabilo nikdy. Ideme sa pozrieť, či si môžeme otvoriť startup. Nemôžeme, lebo tu máme kredity. Ale pôjdu na Ember. Yes. Ideme sa pozrieť, či tu nemáme niečo hneď dokončené. Nemáme. Čiže ja vás zdravím u ďalšieho videa a čau!